Čaute. Žiadne intro, žiadne nič. Dokonca šepkám, pretože dnes už je Veľká noc. A musím povedať, mrzí ma to, ale dneska som proste sa naviac nejako nezmohol. Počul som takú peknú frázu, že začneme naplno a potom budeme postupne stupňovať tempo. A táto výzva pre mňa zatiaľ, občas mám pocit, že má takú krivku. Dnes by som si mal dávať akože nejakú revíziu týždňa. No a tá krivka je taká, že začal som niekde, myslím si, tak vyššie, čo sa týka aspoň nejakej snahy, chuti a všetkého, motivácie. A potom to tak trošku kleslo, zase sa vrátilo, kleslo, zase sa vrátilo, ale urobilo to taký ten efekt. Vidíte, zabudol som, že robím na kameru, takže musím robiť naopak, takže stúplo, kleslo, ale robilo to taký ten efekt skákajúcej loptičky. Ako keď pustíte loptičku na zem a ona tak proste postupne skáče, až zostane na zemi. No a mám pocit, že dnešné video je toho výborným testimoniálom, pretože neplánujem doňho dávať žiadne intro, neplánujem doňho dávať žiadne nič. Proste iba takto, ak držím tú kameru, tak vám ho pustím. Také väčšie zhodnotenie týždňa by som možno mohol stihnúť zajtra, aj keď budem celý deň znovu v Bratislave a ťažko povedať kedy. Ale chýli sa nám to ku koncu, no. Možno je pomaly čas popremýšľať nad tým, čo nám to dalo a čo si z toho chceme zachovať. Zhodou okolností na seminári, kde som bol včera za veľa peňazí od veľkého motivátora Petra Sasina, som sa dozvedel, že čo sa týka ako keby nasledovania úloh, tie veci, ktoré sme robili počas výzvy A versus kamera sú veľmi presné a veľmi vhodné pre život, pretože napríklad nám tam hovoril myšlienku, že je dôležité robiť niečo, ako nerobiť nič. Akože v podstate, že robiť niečo, aj keď nedokonalé, ako snažiť sa niečo urobiť dokonale a trvá to dlho. Čo v podstate my v tejto výzve robíme, pretože robíme videá, ktoré nie sú perfektné, ale vydávame ich každý deň a zdokonalujeme sa možno proti polu, kde by bolo, že by sme, ja neviem, jedno video robili týždeň alebo dva a proste furt by nebolo dokonalé a nakoniec by sme ho ani nedali von. A tiež je výborné, že robíme veci pravidelne, pretože si v tom urobíme zvyk. Ja už som si zvykol, takže večer zvyknem strihať, aj keď teda není to ideálne, lebo teda chcel by som tráviť čas aj s mojou drahou večer, ale za túto výzvu to proste tak nejako vyšlo. No je toho ešte veľa, takže moje zhodnotenie tohto týždňa a tejto výzvy je také, že skákajúca loptička. Proste na začiatku som hodil tú loptičku, vyšla z toho hora, odrazila sa od zeme, vrátila sa niekde do 3/4, odrazila sa od zeme, zase sa vrátila, zase, až teda teraz sme na konci výzvy a už sa iba tak pomaličky doráža, dokončuje. A verím už ale, že viem, čo budem robiť po výzve. Chcel by som robiť videá, ktoré budú z tej mojej knižky, nejaké myšlienky o živote. A uvidíme, čo zo mňa bude. Neviem, akože motivačný speaker. To si aj neviem predstaviť. Ale možno, že hej, prečo by som zahadzoval nejakú príležitosť. Ale teda budem veľmi rád, ak to bude pre mňa aspoň taká prezentácia, pokiaľ budú iní šikovní ľudia, ktorí vystupujú a majú svoje obrovské publikum, chcieť využiť moje služby a uvidia, že teda robím takéto pekné videá sebe, tak prečo by som nemohol aj im. A ja si tam budem môcť trénovať veci, ktoré budem vedieť potom ponúkať ďalej, takže v tom vidím trošku taký potenciál. Na konci by som sa ešte chcel ospravedlniť za to, že dneska je to video také slabšie, ale verím, že pochopíte, nie každý deň je piatok, dnes je napríklad nedeľa. Majte sa pekne.